Ahoj, tu je Matej, úspešnyštudent.sk. Práve sa nachádzam na veľtrhu práce a kariéry 2014 v Trnave. A v tomto videu ti chcem povedať niečo o tom, ako vyniknúť v takejto mase práce si hľadajúcich ľudí. A ak študuješ a dokončíš to svoje štúdium, budeš tak povediac vrhnutý do toho trhu práce. A podľa štatistického úradu Slovenskej republiky sa práve na trhu práce nachádza takmer 380 000 uchádzačov o prácu. A z toho je 70 000 mladých ľudí vo veku do 25 rokov, čiže absolventov škôl a iných mladých ľudí. Takže ako vyniknúť, ako byť medzi týmito tisícami ľudí ten výnimočný človek, ktorý ho zamestnávateľia budú chcieť zamestnať? Zvyčajne, keď chodím na takéto veľtrhy práce, tak sa vždy pýtam pri týchto stánkoch ľudí, ktorí pracujú na ľudských zdrojoch a zháňajú týchto pracovníkov, čo vlastne hľadajú a aké najčastejšie chyby ľudia robia, keď chcú aplikovať o prácu. A prišiel som s takými 3 najčastejšími tipmi, čo vám môže pomôcť pri hľadaní si práce. Prvým je, ak ešte študuješ, určite rob niečo užitočné po škole. Tým nemyslím možno nejakú neužitočnú brigádu v pokladni alebo vo fast foode, ale niečo, čo naozaj ti dá priame zručnosti, ktoré môžeš aplikovať do praxe. Napríklad to môže byť práca v neziskových organizáciách. Existuje kopec študentských organizácií, do ktorých sa môžeš zapojiť a získať neoceniteľné skúsenosti a kontakty. Ďalej to môže byť zahraničná stáž. Môžeš ísť niekde do zahraničia, do nejakej firmy alebo robiť nejakú dobrovoľníckú činnosť a zistíš, ako to funguje v iných krajinách. A to je naozaj neoceniteľná položka do tvojho životopisu. A takým tretím môže byť spolupráca s inými firmami. Môžeš si nájsť neplatenú stáž alebo zistiť, ako to tie firmy robia. A druhou takou položkou, druhým takým typom, čo môžeš spraviť, je špecializovať sa. Takisto ako keď ideme k doktorovi, máme nejaký konkrétny problém, napríklad máme zlomenú ruku, tak pôjdeme možno za chirurgom, ktorý to dokáže zašiť, opraviť. Špecialistu. Hľadáme špecialistu. Čiže ak sa špecializuješ, nájdeš niečo, čo ťa naozaj baví a v čom si dobrý, ľudia si ťa viac všimnú, ako keď si len troška dobrý vo všetkom. Takže skús už počas štúdia nájsť niečo, čo ťa baví a zameraj sa na to. Čítaj knižky, choď na semináre, rôzne workshopy a buď v tom dobrý. Potom viac vynikneš a bude teba väčší záujem pre túto konkrétnu oblasť. Tretím typom je, musíš sa vedieť predať. Musíš vedieť, ako ponúknuť tie svoje skúsenosti, svoje zručnosti, svoje vedomosti firmám, tak aby ich prijali. To znamená napísať si naozaj životopis v takej forme, ktorý je atraktívny pre zamestnávateľov. Taktiež to znamená chodiť na rôzne akcie a spoznávať rôznych ľudí, získavať kontakty, takzvané networkingovať. A takto možno zistíš, keď prezentuješ tú svoju prácu, to, čo robíš, to, čo ti ide, v čom si špecialista, a ľudia si ťa začnú viac všímať. Môžeš napísať vlastný blog, alebo začať písať blog o tom, čo ťa baví, na čo sa špecializuješ, čo máš rád. A počasie možno uvidíš, dostaneš nejakú zaujímavú ponuku na prácu. Takže ak máš záujem vyniknúť v takej mase ľudí, ktorí dokončia školu a hľadajú si prácu, skús rozmýšľať nad tým, ako môžeš byť za prvé získať viac skúseností popri škole, za druhé, na čo sa špecializuješ, v čom budeš dobrý, a za tretie, ako sa predáš, ako predáš tie svoje skúsenosti a špecializáciu ostatným ľuďom. Dúfam, že sa ti toto video páčilo. A ak máš nejaké iné tipy alebo námety, ako sa lepšie uplatniť na trhu práce, napíš to do komentu a sleduj stránku úspešnyštudent.sk a prihláš sa na odber tohto YouTube kanálu. V ďalších videách rozvediem tieto 3 body, tieto 3 tipy do väčších detailov. Takže vidíme sa v ďalšom videu. Čau.